čom je tá tretia Superstar iná? Tretia Superstar je iná v tom, že je tretia, to znamená, že tí ľudia, ktorí do nej išli, už mali dvakrát prelusknuté, aspoň tak vizuálne cez televíznu obrazovku, čo ich zhruba asi čaká, čo ich neminie a čo by asi pravdepodobne aj mali v sebe mať okrem toho talentu, aj tú schopnosť zniesť možno medializáciu, prenos, byť tvárny a v prvom rade si myslím, že ľudia, ktorí na to nemali, väčšina z nich možno už aj zostala doma a skôr zhodnotila svoje možnosti, čo svedčí aj o tom, prečo prišlo tak veľa mladých ľudí, výrazne mladých ľudí vlastne v tej dolnej hranici nad 15 rokov a nie smerom k 30-ke, lebo títo ľudia v druhej a prvej Superstar, keď sa vyrábala, tak v tom čase ešte nemali ani tých 16 rokov, čo bol vtedy limit. To znamená, že väčšinou išli tí, ktorí predtým nemohli a teraz prišli. A to nebolo tým, že porota vybrala do semifinále 22 mladých ľudí. Všeobecne na castingoch tá veková hranica bola väčšinou práve 15 až 20, by som povedal. Takže tí najmladší prišli, ktorí nemohli predtým.